Dámy a páni, bam, čo, to je Gogo, vítajte pri ďalšom videu. A dneska som sa rozhodol pre vás nahrať hororovú hru Granny, ktorú ste už na YouTube veľce pravdepodobne videli. Ovládla trendy za posledné 3 mesiace. A hovoríte si, Gogo, to zase natáčam moc neskoro. Natáčam to až pri veľmi neskoro, lebo už pred mesiacom som sa rozhodoval, že neskoro. Ale čo sa nestalo, tento víkend sme mali akciu YouFest. Vy ste tam za mnou prišli naživo a povedali... A ako som v novom update videu povedal, cieľovka Gogomen TV je naozaj priveľmi široká a viem, že veľa ľudí z nej si hororové hry vychutnáva. Takže dve seriózne videá, tie boli pre mňa japonská, jeden ako táto veľce jednoduchá hororová hra na mobil, ktorú mám spustenú cez emulátor. Ale Max už tú hru vymilkoval asi na maximum a vy ste povedali, že by vás zaujímala moja reakcia. Poďme na vec. Difficulty máme teda na výber. Practice, tam by po nás neutočila Granny, to my nechceme. Difficulty jednoduchá. Granny sa pohybuje pomaly. Žiadne škviklavé podlahy, príležitosť získať bonusový deň. Difficulty normal, máš šanc dostať bonusový deň. Ťažká. Granny sa hýbe rýchlejšie, to je ako tajú nejaký kozmodisk, alebo nejaký Revitalizin 5000, nejak ju premažu a Granny uteká rýchlejšie vás náhaňa podobne. Extreme, Granny sa hýbe rýchlejšie jak ty sám. Tuto Granny dostal nejaký vytuningovaný elektrický vozíček a máte tmavší mód. To je nič, poďme na normál. OK, máme 5 dní na to sa dostať z toho domu, asi to už poznáte. Takže vystrihám pre vás tie najzajímavejšie momenty. Z Gogo spoznáva Granny! Leave these hills. Opustí tento dom. Oh! To čo bolo za zvonček, to akož zazvonila Granny, že zavolala slúžku, aby išla skontrolovať tú izbu? Počujete už? Počujete papučky? Ježiš, ona prišla, vidíte? Naozaj záleží na zvukoch. To je ona, hej? Ja prvýkrát vidím takto. Hre, ja som si iba preklikal video na YouTube. Ukážte papolo. Ona je rozpráva. Where are you? Danko je v skrini tu. Pomaličky takto. Papi, ja tu nejsem. OK. Počujeme papučky. Skovaj sa. Počujeme papučky. Aaaaaah! Ona sa sa zlakol! Ja som nevidel, čo to je za šedý mak. To bola ona, hej? Jak John Cena. Imeš John Cena! Ježiš, to je papulka. To sú pevné ďasná babičky. Tá by trhala meso z lebky. Juj! Mohla by sme ísť na zora ešte zbehnúť dole. Otvára dvere, poďme riskové troška. Mi ona hore, poďme dole. Au! Au! Do čo som sa chytil? Aaaaaah! Jak ma vycapala! Babka! Neviem čo sa stane, predtým tu bola nejaká pasca, tam ma chytilo. Dobre, tam je. Pomaličky dole, teraz tam není ani bear trap. Au! Jak to, že to tam je? Že tam predtým nebol. Jak si teraz sa ma nevidel? Aaaaaah! Capi! Capi od baby! Day 4. Kokozal, už sa zobudzam s krvavým monitorom, to už musí byť dobre dobitý. Keď už som obidve nohy strátil v medvedích pastiach. Rýchlo pod posteľ. Ečko! Ečko! Prečo tu máš? Neposlúchal ma ovládanie celkom dlho. Rýchlo sa pozrieme do strany. Ide! Ide! Dúfam, že ma nevidel, ak si skala! Ja som zhodil obraz a nie som si to neuvedomil. Než tam robí s tým. Bože si zamyka, odomyka medzi tým. Taká frajerka. Oh. Vyresetovala obraz. Nechce, aby sme videli, čo je za ním. Čo? Tak to ty, ktorá babička na svete sa zamyslí a zhodí medveďu pas na zem. Ďalšiu pas hodila ona nejaká zlá. Každých 30 sekúnd má pasť. Obraz padniše. No, tak čo to spraví? Ooo, tá jedna knižnica, hej. Že by nová skouka pred babkou. U nejaké creepy obrazy chodieb zamurovaných. Už ju počujem, rýchle stláčme, využijeme. Maybe I could put something here. Zasa ten obraz vyresetoval. To je creepy. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Už ma videla. Ale údajne povalšiaka. Nemôžem šlapnúť do paste, poďte. Dvere, hop, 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 hop. Rýchlo nechod týmito strednými dverami. Tuto zavrej, zavrej. Rýchlo do skrine, tu sme ešte neboli. Zavri. To si nevidela, to si nemohla vidieť. Ja som videl, že tvoje dvere sa otvorili až potom, jak som sa skoval. Nič také. Svieži dých, cítim až sem. Cez tieto deravé dvierka. Babi. Hnilobný pach z tvojej papule, kandli na celú ulicu. Choď preč, ďakujem ti, keď si preč si najlepšia. Prečo si mi hodila pascu do dverí, ja som sa nedostajem od ťaľto. Babi! Pani Sáčková, treba dať také generic meno. Dobre, zavri dvere. Preskúvajme to tu, čo má babka vo vani, skrýva tam niečo? Prečo cúvaš sa mi blbne to ovládanie? Melón, something is inside this melón. Drop. Babi! Dostal som. Odhalil som jej melón, tak som dostal, čo som si zaslúžil. Day 5. The last day. A zostalo to otvorené, vidíte?
Nemo, shit, ide okolo, babča. Nespoliam sa na to, že sa v tej miestnosti ukrieme. Ideme radšej na okolo. Ne, je tam. Dobre, poďme sem. Rýchle, rýchle, rýchle do kúpeľne, zavrieť. Rýchlo do skrine, daj mi náskok, do prdele! Som vnútri, dobre, som vnútri, aspoň že tak. Dúfam, že nenapadne, že som zase skoval! Nesmete na to, bolo oklop. To bolo mačací chlop. Ľudia, to bolo fakt tesné. Mám posledný život, teraz nemôžem až tak riskovať, som veľký frajer, bol doteraz, ale... Dúfam, že sa teraz nepríde. Mám počuť tie papučky zase, čo to je? A piece of a painting. Kus nejakého obrazu. To by sme nepoložili tam. Rest in peace, Danko Granko. No zhodí dole, do pivnice, to je super babka, tam má asi ľuby. Ďakujem babi, poriadne po schodoch dole, šup. Čo to za trezor proti mne? Ty babi chcela dať pusu, ona je zlatá, vidia by ste to. GAMEOVR, čo to znamená? Áno, určite si to stiahnem. Áno, freemium hry, presvedčite ma, že toto je super vec. Okej, deň jedna dámy a páni, vítajte pri hre Granny. Počul som, že to je svieža nová hororová hra. Nová nie, to som klamal. A svieža tiež nie, lebo tej babke tá kandli z tej papule. Nič sa nové nevygenerovalo. Obraz? No možno to ju aspoň násere, že spadola. Príde to napraviť a tak ma pustí. Nemám moc na výber. Á, už ide. Obraz ju nasrala, ja som to hovoril. To bola aj obľúbená loviaca pláň ešte za jej horárských čias. Kde si vtúčik? Tak si ho predstavujem v slovenskom dubingu. Čo tam furt blíka hore? Nejaký alarm? Babkine poplašné zariadenie? No poďme do tej kúpelky. Skúsim šťastie. Iba kúsok obrazu, tak si ho zoberme. Možno niekde nájdeme, kam patrí. Ó, môj bože! Žiadna babka v histórii! Jedine, že by mala nejaké geny z Usain Bolta, nevybehne schody tak rýchlo! Nebyla reklama! To nebolo realistické, to sa mi nepáčilo. Píšete mi, že v obťažnosti normál babka nie je rýchla! Ešte ste ani poriadne nevideli, kto len po schode, som nasratý. Oh, poriadná pasca. Tam už ide babka, rýchle sa skovať, rýchle. To je zamknuté. Nedá sa to preskočiť? Preskočiť sa to nedá? Ja nemám ako utiec, babi! To není fér, není to fér. Ty si robíš svoje pravidla, ženská! To bolo... To vyzeralo jak tajné dvere. Nie, nie, prečo ideš ku babke? On prísam sám toto urobil. No normálne držím VASD, dávam dozadu a on išiel dopredu. Sa zasekol vládanie. Day 5, the last day, ha ha! Sa ti hovorí čo, keď ti nefunguje ovládanie, ha? Zavri a potom nevychádzaj. Ďakujem ti, lebo babka by na nás došla. Dúfam, že ona o tomto nevie, ha ha ha. Ale ona aj tak podľa mňa vybehne za sekundu a ide po... Oh, môj bože! Žena! Nezavoláš oprava na podlah! S babkou, čo to držíš? Oh my god, gilotínu, výborne, iný koniec, gilotínu, super. Super hra, určite sa stiahnem, vyzerá to veľmi dobre. Opatrne, pozrieť, čo tam zhodila. Oh, to sa nám ale zíde taký vrenč. Rýchla preč, už ide ona. Ja až to na zem! Ty si debil. To počula. Videla ma, alebo čo? Sa pozastavila tak. Tak zavri dvere, skrý sa. Nechoď hlavne kilometer do strany. Lebo bola taká, že sa zasekla, keď by mala podozrenie, že možno ide späť hore, tak. Nepočujeme zatiaľ, je niečo zaujímavé vo vani. Ani obraz tentokrát, ani melón. Už sa rozhodli, že mi neveria. Mal v záchode kľúč. To sa zíde. Bolo niečo zamknuté? Do prdele! Shit, rozliada sa tu. Fuj, cítim ten dýchar sem. Až by z toho zvohli oči. Šmajdová manka. Ne. Teraz to je vhodné spomenúť. Ne drop, hlavne nespadni dole. Už ide hore babka, videli ste? Už to našlapávala, poďme sa rýchlo skovať. Treba nájsť kríž. Ne, skoro som zaspadol dole, to je bola blbosť. I need a hammer. Pre na tieto dvere je treba hammer. A to je, čo to je za kľúč? Bolo tam napísané karky? Čo je tam? Aj tu v krabici je kľúč. Karky. Skrý sa, dobre, skrýli sme sa. Môžeme doskúmať povalu, víte, ide. Rýchle. Hneď to ide preskenovať, keď niečo nezne. V poriadku. Koko s tým papekom tu jazdí po krabici. Karky si tu položím, ale potichu by som to rád urobil. Tak, pusti ho. Neač to! Si úplne jednutý, úplne jednutý. To je celkovo prúser situácia, ako je táto. Ja sa už nedostajem nikdy na druhú stranu. Jedine s tým kladivom. I need a special key. Táto hra je celá o kľúčoch. Ten karky si to nechám. Neviem, jak sa zbaviť pasce. To takto prejdem opatrne okolo. Hej, dá sa to vždy obísť. Super, táto je tak nakrivo.
Už ide hore, už ide hore, zasekol som sa. Ja som tak nasratý. Rýchle dole, dole, moja šanca najväčšia zatiaľ. Jau, to faka, to faka. Držím, rýchle odstrať to. Dobre. Oh shit, spadol obraz. To počula. Musím sa to niekde skovať. Ozbené kolečko to bude niekde treba, určite. Jo, dá sa ísť do pivnice. Nepočula nás. Čo to je? To je to kladivo, aby sme sa hore dostali na druhú stranu. To je ten obraz, ktorý možno treba poskladať. Dá sa tu skovať niekde, čo je toto? Nejaká tyčka. Stĺpik. Minus druhé po schode. Už sme Japonci s tými reakciami, jak tu. Čakám. To sa viem skovať. To je auto. Čo som mal car keys. Ale toto auto nevyzerá moc pojazdne. Do pi... To som čo urobil nechťac. Prosím, nech nenapadne otvoriť skrinku. I need a car key. Aha, a to akože toto by fungovalo, keby som zobral z povaly ten car key. Aha, ale najprv treba padlock key. Ammo. A zbraň. Do tejto zbrane to sú náboje, zaujímavé. Keby to bolo aspoň niečo ako inventár, by som si to vedel skovať. To je sauna. Aha. Taká skovaná cesta, ale jak kraučujem. Aha. Dá sa predsa len kraučovať. Zaujímavé. Sme neboli, čo to je? Special key! To je zhora z tej miestnosti. Nejaký nápis. Toto je môj piatý deň v tomto dome, náňam a všade kam idem. Som celkom zranený a moje celé telo bolí. Neviem, že sa mi tu pokazilo auto, niekto ma buchol po hlave a potom sa zobudil v tomto dome. Podaril sa mi otvoriť pár zámkov, ale to bolo všetko. Chytila ma. Prečo to robí? Dúfam, že sa nikomu nestane to, čo mne. Keď niekto nájde tento odkaz, prosím, dajte si pozor. Tuto je nejaký dlhý tunel, tak pometať, ale to? To znie jak vonku, keby to bolo. Tu má tu gilotínu, tu ma popravila, to je záhrada. Snáď sa tu so mnou nebude naháňať. Tu sa dá skovať? Dá sa tu skovať, jasné. Čo toto je zamknuté, tento domček? Hej, to je zamknutý. Počujem niečo. Skovám sa. Odomýka hlavné dvere. Čo tišíme? Ale ako má hnusnú tú záhradu, pozerajte, ten trávnik, to je tragédia. Je skontrolovať čopu. Ale dostávame sa ďalej, mám radosť. Spoznáme celý poznámok. Toto je nič? I need a playhouse key. Aha, to je playhouse, hračkársky dom. Super. To môžeme pozerať, či to kontroluje, ne? Či... oknom sa dá dostať, no. Shit. Snáď to nepočula. Sme boli, neboli, boli. To je ďalšia časť shotgunu. Že? Tomu ver. A ja neprejdem s tým v ruke, že? To je na hovno. Sa musím rozhodnúť. Ale môžem za to zacahať a si ju privolať. Alebo iba prejsť okolo, tak ju privolať. Dobre, ideme späť dole. Prebehnem tadiaľ to. Aj ten hammer by sa mi zišiel do ryti. Ona to otvorila zatiaľ, on to sama rozbila, ani kladivo nebudem musieť nosiť na dvakrát. Yes! Pome tam, kde je special key. Rýchle kým dojde. Objavme čo najviac, čo je toto. Tam budeme musieť, tam je pavúk! Ja to vidím. Keď budem sa snažiť prejsť, tak po mňa pôjde, ne? Týmto sa mu to bude... Nechoď po mne! Wow, shit, som nevedel, že pavúk ma môže dať dole. Ale už to máme celkom rozohrané, koľka tý je deň? Super hra, určite si ho stiahnem. Freemium Games! Yes! Tu sa mi niečo nezdá. Otvorený kryt, joj, bolo to tak, nebolo. Joj, ten Alzheimer môj, neviem. Dobre, idem kúpiť ďalší mixer. Zavri, to si nevšimla, to si nevidela. Juli, jak ma vybila. To je prdeli. Day 5, the last day. Ešte mi to zvýrazní, ježiši. Zas berem ten plank. Aha, túto môžem kliknúť, place. Zas ide hore, čo to počula? Ty máš jaké uši, žena? Fáš, že si nevidela, že som sa vošiel. Bolo to treba takto položiť, teda, alebo som to tak dala. Dala som to tak v minulosti. Dobre je. Už by to mohlo byť safe, pome. Opatrne. Snad to neuvidí. Rýchle. To je wheelchair. A na to ďalšie ozubené kolečko. Gasoline. Do auta možno, že aj to treba, aby sme mohli natankovať, čo to tu počuť, sakra. Alebo iba zápalku, keby som našiel, že toto sem hodím a vybuchne to, uvidíme, čo je za stenou. Aha, a toto je zamknuté, to je pasca. My vieme takto dvere vypáčiť. Shit, rýchle. Teraz to využijeme pome dole, ona to tam je skontrolovať, my zatiaľ prebehneme dole. Čas paintingu.
karky. Karky je teraz dôležitejší podľa mňa, jak čas paintingu. Rýchle! To počula. Rýchle dole. Á, zvončeky, ona má všade traps! Fuck you, babička! Na tvojej pásce. Úplne dole treba ísť takto. Karky. Ideme na vec. Start. The karky. I cannot start the car without the karky. I cannot start the car yet. Víte, hovoril som vám, nie je to o tom rýchle sa skovať. Oh, už ide. Ty kokos, toto dúfam nevidela. Ne, to nemohla vidieť. Ak to videla, tak si v prdeli. Áno, môžeme zavrieť do sauny? Prosím ťa, chod do sauny čeknúť. Nie, ona pozerá vedľa auta na tie kľúče. Šnela. Ó, to bolo dosť tesné. To bolo dosť tesné, teraz poď pozrieť toho zubera kolečko. Ó, zavreť. Rýchle, ne! Skoro som ťa mal. Už si tam bola zavretá v sauna, ja som to videl, už tam bola. Nohu som bol do dverí. Zas v pivnici, papka má poprvý. Tento koniec sme už videli. Tragédia, dámy a páni. OK, toto bola hra Granny. Jednoduchá horor. Čo je tento nápis? Furt mi to vyskakuje. Dúfam, že sa vám to páčilo. Majte sa, vidíme sa na budúce. Čaute. Washa.